Slabnúci zrak si väčšinou spájame so starobou. Problémy so zrakom ale žiaľ trápia aj deti. S redakciou Nový čas pre ženy sa ideme porozprávať s odborníkom a povieme vám to, kedy by vaše deti už mali nosiť okuliare a dozviete sa aj to, koľko peňazí vám na ne prispeje zdravotná poisťovňa. Mojím hosťom je Natália Dubeňová. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani doktorka, čo všetko by si mal rodič všímať na svojom dieťati, respektíve na očiach svojho dieťaťa? A kedy by už mal naozaj spozornieť a zájsť s ním k lekárovi? Tak ono to závisí aj trošku od veku, ale pokiaľ sú to malé bábätka, tak rodičia by si mali všímať vlastne, aké majú zreničky tie deti. Či náhodou jedna zrenička nie je trošku svetlejšia než druhá. Potom ako rastú, tak všímať si vlastne, či to dieťa sleduje vlastne hračky, ktoré mu ukazujú, či náhodou, keď je už väčšie a chodí, nenaráža do predmetov, nepodkýňa sa častejšie, či nechodí bližšie napríklad k televízoru alebo nedáva si bližšie hračky. To sú také akože varovné príznaky, ktoré by mohli znamenať, že tam nejaký očný problém je a vtedy treba ísť za očným lekárom. Ak sa dieťaťu nasadia okuliare od začiatku, ako to lekár stanoví, tak je nejaká šanca, že to dieťa, že sa mu jednoducho ten zrak zlepší a už nebude musieť nosiť okuliare? Ono to závisí od typu dioptrickej chyby. Pokiaľ je to dieťa, ktoré má krátkozrakosť, to znamená, nevidí dobre do diaľky, tak tam je dosť malá pravdepodobnosť, že sa tých okuliarov zbaví. Tam sa skôr obávame toho, že ešte nejaká dioptria mu časom pribudne. Ale existujú potom deti, ktoré majú takú nižšiu ďalekozrakosť a tam je možnosť, že tým ako rastú, tak sa tá dioptria trošku zníži a nebudú ich potom potrebovať. A je nosenie okuliarov dedičné? To znamená, že ak rodič nosí okuliare, je tu vyššia pravdepodobnosť aj u toho dieťaťa? Áno, takto by sa to dalo povedať, ale vyslovene dedičné nie je nosenie okuliarov, ale práve tá dioptrická chyba. Takže pokiaľ rodičia obaja majú dioptrickú chybu, hlavne tú krátkozrakosť, tak tam v podstate je takmer 50% šanca, že aj to dieťa krátkozrakosť mať bude. Takže áno, dá sa to tak povedať. Dnes je doba mobilov, tabletov, počítačov. Toto všetko deti naozaj veľmi láka. Zakázať sa im to príliš veľmi nedá. Takže čo vy odporúčate v tomto smere? Takže ja by som doporučila, pokiaľ je to možné, tak naozaj obmedziť ten čas strávený pri mobile, pri počítači, pretože deti vlastne vtedy menej šmurkajú, môžu mať problémy so suchým okom, častejšie si môžu šúchať oči, môžu ich mať začervenané. Ďalej tiež v podstate trávenie času pri počítači, ale aj mobile môže vlastne zvyšovať riziko vzniku krátkozrakosti. A tiež je preukázané štúdiami, že vlastne vzniká aj závislosť na takýchto obrazovkách. Prejdeme na akúsi prevenciu. Hovorí sa, že mrkva zlepšuje zrak. Je to pravda alebo mýtus? Mrkva má určite svoje benefity, ale neznamená to, že sa jej konzumáciu dá predísť vzniku dioptrickej chyby. Nebrala by som to takto. Tá prevencia spočíva skôr v iných veciach. Ako som spomínala to, že jednak to očné vyšetrenie, jednak pravidelné vyšetrenie u pediatra, potom dostatok trávenia času vonku pre deti, to je podstatné veľmi, aby neboli práve pri tých mobiloch a podobne, to tá mrkva nezastúpi, určite. Existuje aj očná jóga. Pomáha toto nejako aj deťom v lepšení zraku? Očná jóga je taký veľmi ľudový pojem takých v podstate cvičení na preostrovanie zraku, by som povedala, a pomáha v určitom zmysle, aby sme si ten zrak uvoľnili, aby sme stále nepreostrovali hlavne do tých blízkych vzdialeností. Takže v tomto nám vie pomôcť, že nemáme oči potom také unavené, že tiež je tam menšie riziko napríklad u tých detí, že narastá tá krátkozrakosť, ale nie je to určite nejaký všeliek. Ak teda máte čo i len najmenšie pochybnosti o zraku vášho dieťaťa, na nič nečakajte a okamžite to začnite riešiť. V tomto prípade totiž platí pravidlo, čím skôr, tým lepšie.